Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Miliónkrát som videl UFO alebo niečo podobné, čo lietalo. Ale to teraz neriešim, keďže som technik. A avionitiku mám naštudovanú asi od základnej školy. Ale stretol som sa s neľuďmi, ktorí vyzerajú ako ľudské bytosti. Ale nie sú ľudské bytosti. Oni to vedia, ja to viem. Čo sa týka židoviny. Židovina má podobnú energiu ako neľudia. Ja keď niečo chcem, tak sa stane. Ja mám takú nejakú zvláštnu schopnosť, že spôsobujem fyzickú bolesť svojou prítomnosťou. Ako keby som bol Savo. Žieravina. Zítko. Ja som silnejšia energia ako ty. Som nekonečná bytosť. My sme tí pôvodní. A vy všetci, ktorí kvičíte, zablokovali ma na Facebooku. Tak je to kvôli mne. Osobne Demeš to bol vybaviť u Marka skrz deda Soruša, skrz jej. Lebo som odmietol spoluprácu. Fico by nám mal teraz všetkým vyfajčiť. Jak sa volal ten film? S tým Justinom Timberlakeom alebo taj nejak. Neviem, akým spôsobom to spravili, ale nám proste nejakým spôsobom vypli spomienky. Nám vymazali všetku pamäť, všetky spomienky, chlapci a dievčatá znaky. Za 2 mesiace. A to všetko zmení. Hra skončila. Takže uvedomte si, že naši psi a ja, že som pokud v parlamente